Ďakujem pekne. Dámy a páni, sociálna ochrana občanov za tejto vlády sa znížila. Finančná ochrana v rezorte zdravotníctva nefunguje a preto SDK-UDS prichádza s riešeniami. Od januára sme predložili na ostatnej schôdzi prostredníctvom zákona a na tejto schôdzi ako pozmeňujúci návrh riešenie lekárskych služieb prvej pomoci, teda pohotovosti, v ktorých riešení táto vláda zlyhala, napriek tomu, že pán minister sľuboval, že do konca volebného obdobia riešenie pohotovosti predloží. Dnes predkladáme riešenie finančnej ochrany pacienta pred katastrofickými nákladmi v zdravotníctve za jeho doplatky a poplatky za služby a lieky. Prichádzame so systémom, s návrhom, s riešením, ktorý už funguje napríklad v Českej republike. Takže je to systém, ktorý môže zabezpečiť ochranu pacienta pred tým, aby tí, ktorí to naozaj potrebujú, a to ľudia, ktorí sú chorí, ktorí sú veľmi chorí a ktorých finančná situácia nie je taká, aby si mohli dovoliť platiť všetky náklady súvisiace so zdravotnou starostlivosťou, aby sme takýmto ľuďom pomohli a takýchto ľudí ochránili.